Ahojte, moje meno je Erika a vítam vás pri mojom ďalšom videu, kde budeme cvičiť cviky na správne držanie tela do pesničky, ktorú určite všetci poznáte. Bude to pesnička od Mira Jaroša Do školy sa teším. Najprv si prejdeme samotné cviky, aby nám to potom do pesničky lepšie pasovalo. Hneď v nasledujúcom videu bude len samotná pesnička, do ktorej budeme cvičiť, čiže keď už tieto jednotlivé kroky a cviky sa naučíte, na budúce si pustíte už len to druhé video, aby ste rovno cvičili a tancovali. Tak poďme spolu na to. Prechádzame k prvému cviku. Bude to samotný pochod. Môžeme zdvíhať buď len dolné končatiny, s tým, že celý trup sa nám nehybe, ramena tlačíme nadol, ale potom môžeme pridať do toho aj ruky. Nasledujú rotácie hlavy, čiže budeme sa pozerať doprava, doľava. Ramená stále tlačíme dole. Nasleduje kruženie hlavy dvakrát do jednej strany, dvakrát do druhej. Zase, ak to pozerajú aj nejakí starší, nezabúdajme, že vy robíte to kruženie len v prednom oblúku. Čiže takto. Ďalej nasleduje zdvíhanie ramien, ramena ťaháme čo najnižšie a potom čo najvyššie k ušiam. Zase dole, hore. Nasleduje výskok spod repu a ďalej ideme k refrénu, kde máme rozpažovanie, kedy tlačíme lopatky čo najviac k sebe s tým, aby sme mali stále vyrovnaný chrbát, nerobíme tento pohyb. Tak. A potom to striedame s pážovaním na striedačku. Nasleduje drep, výskok, mávame a úklony na stranu. Dávame pozor, aby tie úklony sme vykonávali len v trupe, nerobíme žiadne úklony a sedacou časťou a dolnými končatinami. Ideme k ďalšej slohe, nasleduje krúženie trupom. Ideme zase dvakrát do jednej, dvakrát do druhej, zase máme vyrovnané kolena, dolné končatiny sa nám nehýbu, nerobíme žiaden takýto pohyb. Pekne máme fixované a robíme iba pohyb trupom. Následne ideme stiahovať brucho, čiže vypučím, stiahnem, vypučím, stiahnem. Stiahnem. Ide refrén, čiže rozpažovanie na striedačku, potom spažovanie. Tak, do drepu, výskok, mávanie. Úklon a ideme k slohe. Ideme najprv oberať jablka zhora, nerobíme pohyby zase pánvou, len sa ťaháme, naťahujeme chrbticu a ruky. A potom tie jablčka ideme ukladať do košíka, čiže snažíme sa rukami dotknúť zeme, vyrovnané kolena. Tak. Nasleduje pochod, kde budeme ukazovať, tam sa budú hovoriť nejaké príklady, čiže pochodujeme, ruky máme pred sebou a ideme 1 plus 1 sú 2, 2 plus 2 sú 4, 3 plus 3 je 6. Výborne. Ideme zase na refrén, teraz nebudeme ho vykonávať s rukami, ale s nohami, budeme zakopávať. Potom budeme robiť drepy. Drepy robíme tak, že máme celé nohy na podložke. Tak nerobíme drepy na špičkách a podobne. Dobre, nasleduje zase výskok, mávanie, úklony. Tak, potom pôjdu drepy.
výskok, mávanie. A to je všetko. Poďme si zapnúť pesničku. Zvieratka poznám naspamäť, farby tiež, to sa mi páči. Už je čas sa dozvedieť, prečo na čo býva háčik. Prečo je tráva zelená, prečo deň sa s nocou strieda. Všetko sa v škole naučím, už ma čaká nová trieda. Do školy sa teším, už ma to tam ťahá. Naučím sa čítať, písať, už mám tašku, aha. Do školy sa teším, hurá, zamávaj mi mama. O chvíľu už budem vedieť, všetko zrátať sama. Moja taška je perfektná, všetko sa mi do nej zmestí. Pozri, aká je farebná, nech ma vidia autá z cesty. Povedz mi, vážne tešíš sa, to je potom dobrá správa. Každý, kto v škole snaží sa, iba dobré známky máva. Do školy sa teším, už ma to tam ťahá. Naučím sa čítať, písať, už mám tašku, aha. Do školy sa teším, hurá, zamávaj mi mama. O chvíľu už budem vedieť, všetko zrátať sama. Toto je A a toto je B, toto je C a toto je D. Toto je A a toto je B, toto je C a toto je D. 1 plus 1 sú 2, 2 a 2 sú vždy 4. 3 plus 3 je 6, koľko v taške dá sa niesť. Do školy sa teším, už ma to tam ťahá. Naučím sa čítať, písať, už mám tašku, aha. Do školy sa teším, hurá, zamávaj mi mama. O chvíľu už budem vedieť, všetko zrátať sama. Do školy sa teším, už ma to tam ťahá. Naučím sa čítať, písať, už mám tašku, aha. Do školy sa teším, hurá.